Môžem? Preto chcem veľmi otvorene, pán prezident, povedať na tomto stretnutí, že nám mimoriadne záleží na štandardizácii vzťahov medzi Slovenskou republikou a Ruskou federáciou. Chcem navrhnúť čo najrýchlejšie stretnutie zmiešanej komisie. Vráťme sa naspäť k tomu, čo bolo typické pre naše krajiny, pokiaľ ide o hospodárskú spoluprácu. Hľadajme prieniky, kde môžu naše krajiny veľmi úspešne spolupracovať. Opakujem, veľmi ostro reagujeme na útoky na ropnú infraštruktúru, ktoré tu boli. Ja sa mám stretnúť v piatok v Užhorode s prezidentom Ukrajiny a budem túto otázku veľmi vážne otvárať. Toto nie je možné, aby takýmto spôsobom sa útočilo na infraštruktúru, ktorá je pre Slovensko životne dôležitá. Ja som veľmi rád, že sa naplnili moje slová o tom, že Ukrajina nemôže byť členský štát NATO. To som hovoril veľmi jasne od samého začiatku. Táto téma je, dúfam, vybavená definitívne, ale pokiaľ ide o Európsku úniu, to je téma, kde sme my pripravení s Ukrajinou veľmi intenzívne spolupracovať. Как известный член ЕС и член НАТО, вы можете себе позволить